Zdravím všetkých, ktorí ma teraz pozerajú. Tu je Kivišmolko. Dneska si zahráme rýchlu bitvu. Predtým sme hrali Oblehaní 1, toto. Dneska som aj hovoril, že si zahráme v Obležení 1. To je podobné, len akurát, že tu v Oblehaní 1 máme lúk, sekeru a tuto máme v Obležení 1 máme kušu, máme tam meč, sa mi zdá, takisto k tomu šípy a štít ešte. A tentokrát budeme na hrade a budeme ich odstreľovať z takej veže. Vidíte, sme tu. Mám kušu. Aké drevo tam je. Čakajte. Potom nejako dilino. Tak ideme na to. Ideme ich zabíjať. Dole. Zdochni. Nie zasah. Dobrý, nabíjame. A už je jeden mŕtvý, niekto síce zabil, tak čo už. Peknejší, to si to približujeme. Aj ty zdochni, čo? To som tu. No, chcem niekoho trafiť. Taká tohto bieleho. Mojžiša, alebo čo, kto to je? Paráda. Alebo jedna toho deža. Umri. Dobrý. Umri už konečne. Tak to ma zabíja. Zaklí trafiť sa, chlapec. Ale no, sme zabili na to niekoho? Nezabili. Hej, tu sú takí dilinovia. Čakaj, však sa nepohybuješ, ťa triafam. Zdochni. Umri. Sakra. No, počkaj. Dobre. Do pleca. Počkaj, veď ťa triafam. Headshot. Zásah do hlavy, dobre. A teraz tuto si pekne počkám. Kedy pôjdu. Vidíte? Vidíte sa, aké headshoty budú padať. Bum ho. Zásah do hlavy. Bum ho, prestrelil som. Bum ho. Teraz to nebol headshot, ale tak čo už. Zásah je zásah. Som rád, že nejaký je. Umri. No, Ula už konečne nabil. Hej, oni idú až sem. Bazeranti. Však umri, však čo robíš? Veď neprovokuj, bazerant. Ale väčšinou oni vyhrávajú, pretože sú silnejší. A tak už som vyhral ja. Tuto, keď som hral toto. Ale je tam nejak moc. No čo, nevadí. Ale umierajú pekne. Idú. Zasah do hlavy, paráda. Posledné šipy. Si predstavte, že tí dilinovia pôjdu teraz na nás.
No už idú. Takže pripravte si meče, chlapci, budeme bojovať. Bude to tu narvané, ale tak čo už. Umrite všetci. Už pôjdu. Zabili nám nejakého seržanta. Sladký šerzant. Už sú tu. Ak si vykračujú, umri. Dochni, dávaš. Nehambi sa za to. Trošku ladí. Dobre, jeden je kaput. To kúrňa tam. Umri, veď. Nezabíjaj mňa, teba. Hej, všetci na mňa, tak to nemá šancu. Kúrňa, však neviem, kde som ja. Toto není dobre. Dakov som zabil dvoch ďalších. Postupil som na úroveň 3, dostávam zranenie, áno, však umrí. Tak čo robíš? Čakaj, dostávam sa preč. Jo, dostal som sa preč. Jo, ty brďo. Au. Ty brďo. Toto. Trošku života mám, aj to mi skazia. Tak si po mne utekajú. Ty smrt. Prečo ste tu? Umri aj ty. Umri. Chod domov. Chod sa vysrať. Jo, Dako som zabil. Meč. Utekaj. Neboj sa, nehambi sa. Oni po mne strieľajú. Buzíci. Ty buzík. Však čo robíš? Však hej. Umri. Jo, Dako som zabil. Jo, sakra, zabili ma. Ale postupil som na úroveň 4. A nevadí, tak zahrajme si túto bitvu. Ty lidé pobili 35 nepřátel a príliš bitvě přišli v bitvě o 30 jednotiek. Ty osobne si v boji odolal 9 protivníkom, tak zabil som ich 9. To je celkom v pohode. Tak, ja sa s vami lúčim. Zatiaľ na budúce si zahráme šarvatku 3. Tu som tiež hral, to je parádna šarvatka, naozaj. Nebudem vám tomu nič prezradzať, uvidíte na budúce. Tak, čaute a tešte sa.